Čauko, vítam ťa v novom videu. Dnes si dáme niečo z prostredia toho, ako vyzerá môj celý deň. Klasická sobota s tým, že dneska výnimočne tréningová sobota, takže si dáme aj tréning nôh. A do toho ti ukážem hlavne to, ako sa stravujem celý deň, čo jem, ako to pripravujem a prečo jem práve to, čo jem. Skôr ti ukážem, ako to vyzerá, keď sa pripravuješ na kulturistickú súťaž a dodržiavaš presne makra a presne ješ to, čo máš stanovené. Ako prvé jedlo dňa mám vždycky ryžovú kašu, proteín a čučoriedky. Veľakrát som už spomínal, že mrazené čučoriedky sú goated kvôli antioxidantom a lepším vyživovým hodnotám ako tie, ktoré sú vykladané v regáli a stoja tam už týždeň, takže určite sú mrazené lepšie, lebo sú hneď keď sú zozbierané, tak sú mrazené a zanechávajú si všetky svoje nutričné hodnoty. Proteín mám momentálne od značky Prozis a objednal som tento izolát 100%, kde izolát je samozrejme lepšia forma ako to koncentrát alebo hydrolyzát, tak izolát je stále tá najlepšia forma v pomere bielkovín vlastne v kvalite proteínu a za to je aj práve drahšie a cenovka je o to vyššia. Čo ešte každému klientovi odporúčam je arašidové maslo, ale nemôžeš ho brať ako zdroj bielkovín, ale ako zdroj tukov, lebo kalórie má strašne veľa vecí. Zober, že na 100 gramov máš 600 kalórií. Sice máš 27 gramov bielkovín, ale na 600 kalórií a vždycky vyhľadávaj 100% arašidové maslo, buď toto, alebo ešte objednávam toto z Prozis. Toto práve ochutené nie je 100%, lebo som chcel vyskúšať, ale ináč 100% maslo nájdeš aj na Prozis, aj na Jimbime. Po prvom jedle si dávam vitamíny, či už je to Omega, NextGen Pro, multivitamín alebo Bčko a takéto tekuté Dčko. Vychytávka. Najlepšia vec, ak si spraví ryžu proste do ryžovaru, to ti šetrí čas. Čo sa ma klienti taktiež pýtajú je, že či musia jesť ryžovú kašu alebo si môžu dať aj ovsené vločky. Môžeš si dať aj ovsené vločky, aj napríklad aj pred tréningom, ale dlhšie sa trávia. Čiže to jedlo si musí dať o niečo skôr ako ryžovú kašu. Ryžovú kašu si môžeš dať pol hodinu až hodinu pred tréningom a ovsené vločky by som dával až hodinu a pol. Najlepšie, čo môžeš spraviť pre svoje trávenie je to, že ješ stále rovnaký čas tie jedla. Tak napríklad, keď máš v noci cirkadiálny rytmus, že chodíš spať presne v tú danú hodinu, stávaš tú presnú hodinu, tak lepšie sa ti zaspáva. Zlepšuješ si REM spánok, ten hlboký spánok, tak to máš isté aj v trávení, že chceš mu dať stále ten istý príjem energie v ten istý čas. Preto bude najlepší meal prep. Zo zdrojov sacharidov ti odporúčam tieto tri veci, buď ryžu jasminovú, najlepšie na trávenie, výborný zdroj sacharidov. Inak by som si dal po ryžových cestovinách Ľudská z Teska. Tieto sú najlepšie hodnotovo na tom, aj cenovo. Ak ti nechutí ani jedno, tak skús batáty. Takže poď si so mnou pripraviť taký meal prep na 2 dní. Prvé budeme potrebovať mandle, ako ďalšie draslíková soľ, ako ďalšie morská soľ. To je dobré vážiť za surová, ale keď už máš spravenú, tak je to väčšinou koeficient nejaký 2,2, čiže to prenásobíš týmto číslom. Tréningové dni menej ryže, netréningové dni viac ryže, lebo vlastne mám to vyvážené tým, že mám viac sacharidov cez deň. Takže kurácie mäso mám na každú porciu 150 g surového mäsa, to vychádza prepočtenie nejakých 100 až 110 g hotového. A nakoniec ešte špenát. Takto jednoducho si vieš proste pripraviť jedlo na 2 dni. A
trvá to fakt krátko a do toho dáme ešte bataty aj toho, ktorý si spravil teraz a na ľavej strane máš ten predošlý. Super, že za týždeň vlastne nám šla dole váha 1,5 kg, väčšina z toho je určite voda, ale bude tam nejaký tuk. 3 tréningy, to je výborné. Popri tom všetkom, čo máš prácu a tak ďalej, tak 3 tréningy sú úplne super. Ale výživový plán si udržiaval, to je super, vidím tie jedlá, ktoré si tam dával, ma teší. Takže kľudne, keby si chcel ešte o tých rozcvičkách alebo regenerácii, kľudne mi napíš. Takže máme dneska za sebou už raňajky, obed, teraz im dať predtréningové jedlo a za hodinu pojem cvičiť leg day. A taktiež som vybavil klientov a ich check-iny, kde každý týždeň vlastne napredujú. A takto nejak vyzerá môj deň v skratke, či už sa týka nákupu alebo meal prepu, alebo nejakého aj oddychu pomedzi. To vám točím toto videjko. Väčšinou soboty mám voľnejšie, ale dneska tomu dáme väčší fokus. Ináč dávam fokus hlavne online coachingu cez víkendy a cez týždeň osobným tréningom, online coachingu a stravovaniu a tak ďalej tréningom. Čo sa týka predtréningového jedla, no tak rýžová kaša, proteín a čučoriedky, to je všetko horúca voda. To je vlastne všetko, čo potrebuješ pred tréningom, rýchlo straviteľné sacharidy a bielkoviny. A ideme si zacvičiť leg day, dúfam, že to dneska pôjde. Sacharidy máme v sebe, citrulín a predtréningovku suplementy taktiež, čiže ide sa povedať najlepší výkon, aký sa dá. Čo je tvoja obľúbená pesnička pri tréningu? Kľudne mi hoď, ja sa rád inšpirujem. How am I supposed to manage my infallible beliefs while I'm sucking it to you, performing in Spanish on Italian TV. Sometime in the future, whilst wondering if your mother still ever thinks of me. Hallelujah, blank canvases lent against gallery walls, flowing towards sculptures of anything goes. On the marble stairs, is that vague sense of longing kinda trying to cause a scene? Guess I'm talking to you now. Sem viac je 6 a 8 a vidíme, keby náhodou nepôjde to, pomôže hore. New sound, baby, those mixed messages ain't what they used to be. When you said them out loud, blank canvases lent against gallery walls, flowing towards sculptures of Ešte najhorší pocit, keď odídeš top set na leg presse, necháš tam všetko v jednej serke a ešte ťa čaká back off set. Díky, Braňo. Toto je inak OG pesnička, na ktorej som začínal doma klikovať. Dano mi ju teraz odporučil. Kidano. Zdravím Dana do Trnavy, ale a to je táto. Hold Strong, Battle Tasted. Najlepšia pesnička na leg day. Počujem. Milujem, keď sa niekto pochválí výkonom na leg presse, že dá 200 a viac kilo. A príde mi je to jediný cvik, kde zvyhnú 200 a viac kilo. Posledné týždne mi trošku vystrelil profil na číslach alebo na sledovateľoch, ale čo tým chcem povedať je, že mi napísali rôzne značky o spolupráce, či už sa nejaká tému napríklad, alebo rôzne kryptomaty, krypto, stavkové kancelárie a podobne. A jasné, že takú nezoberiem, keď som vlastne fitnessák a tréner, tak asi nebudem brať stavkové kancelárie, nebudem to brať za účelom zisku, aby som odporúčil nejaký produkt, ktorý ja sám nevyužívam. A potom vidíš väčšie čísla na Instagrame, ktorí túto reklamu zobrali a za tieto peniaze. Oni ešte pravdepodobne za väčšie. Takže vidíš, že ľahko sa dá zapredať na slovenskej scéne. Okay. Môžeme si praviť, že čo má posúvať ďalej v týchto top setoch.
Asi to, že každé opakovanie a posúva ďalej na stage o každé miesto, tak nejak to vnímal. Music, money and fashion. Georgian girls come later in the end, it's not a distraction. Okay. My girl's on my back like why you smoke for? Hypocrites just turn it to a cold war. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends like why you always on the phone for? Been about bad, then he called me the strangest. Getting keys, ain't ready to talk. Little man spin the wrong name for the kid, he the biggest street man, it's incredible hope. Purple runs, man's getting in both. All of my haters getting them so. Bad bitch trying to get in the click when they hear their thoughts, she ain't getting them. I'm racked out like a phantom. We phone keeps having a tantrum. Emo boy got the party, this song your national anthem. Čo som si ale všimol, že to pre tréningové jedlo, keď dáš príliš skoro, napríklad pol hodinu, telo to ešte stále trávi a potom sa nevieš tak fokusovať na ten tréning, tak ti ešte nezaončikuje pumpa. Takže najlepšie čo, dá si to čím skôr, kľudne hodinu a pol až hodinu. Nemusí byť úplne hladný, ale by ti to celé stravilo a potom sa lepšie fokusovať na tréning. Ja teraz dám oveľa lepšie výkony, keď dám hodinu skôr to jedlo. A aj to, že som taký žilnatý a pevnejší, no tak lepšie sa mi cvičí, lepšie to viem precítiť. Ani si dneska nečekneme formu vršku, lebo proste nie som vôbec napumpovaný a nevyzerá to vôbec dobre. Možno si niekto vraví, že keď si kulturista a ideš na kulturistickú súťaž, sa natáčaš vo fitku, tak je to trápne. Povedz mi, čo iné získaš tou súťažou. Poznám chlapcov, ktorí majú top formy a proste niekto o nich nevie. Môžeš byť IFBB a môžeš mať 200 sledovateľov proste na Instagrame. Žiadne spolupráce, nič z toho nemáš. Reálne ja mám teraz 2000 sledovateľov, mám spolupráce a ešte som ani na kulturistickej súťaži nebol, takže robiť content podľa mňa, keď si kulturista, je must have, lebo bez toho sa ti to neoplatí. Ďalšia vec je, že keď som tréner, aj tak som si hľadal trénera proste na kulturistickú súťaž, lebo predsa len je to prvýkrát a nechce sa mi to všetko riešiť a počítať, keď budem v deficite a nebudem mať proste tú myseľ na to nastavenú a nebude sa mi to chcieť riešiť, tak som šiel pod optimalizovaných. Ako ďalšie jedlo, predposledné potréningové sú ryžové chlebičky s čučoritkovým džemom. Najlepší tento, alebo z Lidla rovnaký. K tomu si dávam ešte proteín, dáš maličkou plne vody, rozmiešaš vidličkou. A ako posledné jedlo dňa, kuracie mäso, ryžové cestoviny. A takto nejak vyzerá moje posledné jedlo. Je hruška, jablko a ryžové cestoviny, kuracím mäsom, arašidové maslo a kečup. Looks tasty. A to bude k dnešnému videu všetko, spolu zotvorí nejakých 3500 kalórií. Všetko vlastne mám aj vo svojej appke, taktiež tam koučujem sám seba. Bielkoviny držíme stále vysoko, tuky taktiež a sacharidy iba v tréningový deň vysoko, v netréningový deň nižšie. A takto asi vyzerá môj celý deň jedenia. Hoď odber a vidíme sa ďalší týždeň. Jak poznáš kulturistu pri tráve, že bereš všetky ryžové chlebiky.